What's up ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a rovnako ako ja mám práve teraz vonku upršané počasie, tak ho máme aj tu v hre. Ale šťastie, že sme v kreatíve a môžem si to vypnúť. Takže abrakadabra a je tu nádherne slnečno, jak môžete vidieť. Možno si niektorí hovoríte, Max, prečo si v kreatíve? Je to ľahké. Pred pár dňami sme mali stream, kde sme hľadali náš nový svet. A ja som sa potom, čo som tam došiel, začal trochu nudiť, pritom, lebo tam mi treba robiť obrovské terraformácie toho územia, čo si za chvíľku ukážeme v pár timelapsoch. Tak som si išiel stavať do kreatívu a napadlo ma, že by som mohol vytvoriť toto. No, takže čo som tu na vymyslel? Je takýto tu na plotík, pomocou týchto tu nových chainov, lebo budem tam mať aj väznicu v hrade. Tak pomocou chainov som si vymyslel, že by som spravil nejaké takéto tu na sedačky, no teda lavice také trestné skôr. Mám tu aj drevenú, aj železnú. Lebo toto tu ako také modernejšie vyzerá, ale toto tu tak viac oldschoolovo. Potom toto tu na do baraku. Toto tu na do baraku. Tu som skúšal, že čo ďalej dosvieti. Zistil som, že torčka klasická dosvieti najviac. A potom glowstone dosvieti trošičku menej, ale nie až tak málo. No, potom toto tu na som si vymyslel, že jak by som to najlepšie mohol spraviť, aby nebolo toto tu černé vidno zo spodu. Že tam proste dáte toto a vyzerá to mega dobre. Potom lampy, ktoré budeme používať, neviem ešte ktorý druh, ale uvidíme, možno vám to dám ako hlasovanie. Takýto tu na vstup do bane kvázi, ktorú tam budeme mať. Potom takéto tu na niečo na tieto tu na berries posteľ, ktorá sa mi mega vydarila, aspoň za mňa. Vozík s uhlím, ale pritom je to, jak sa to volá, počkajte chvíľu, Blackstone. Tekvice spravené pomocou klasických pumpkinov a morských uhoriek, týchto, jak sa volajú, morské uhorky. Potom takéto tu na terče, na strieľanie, s takými nožičkami, ktoré sú spravené vlastne pomocou tých, ja neviem názvy, lekternou. Potom tu nám máme takúto tu na striežku, no, dalo by sa povedať, spravenú pomocou vyhasnutých campfireov, týchto tu na trapdoorov a vyzerá to dobre. A z tých vyhasnutých campfireov sa dajú robiť aj takéto tu na, že pekné v celku okna. Plus tu je taký jeden stromček, tu nás sú stoličky. No také sedačky, buď také, môžu byť alebo také. A toto tu je taký môj vlastný vynález, ktorý budeme používať. Je to odpadkový kôš, ktorý budeme mať v našom svete, ktorý bude kvázi napojený na tú kanalizáciu, ktorú tam plánujem stále. Takže pozrite, lebo prídete k tomu, hodíte. Nemám v inventári nič, iba tie tri, ale tu na už je tá jedna torčka, ktorá potom bude vyťukaná do toho systému. Potom klasicky môj obľúbený stánok, ktorý som robil v poslednej epizode. Potom tento tu monument tu mám. Toto tu je vlastne načrt nového vchodu do metra, ktoré tam bude už teraz, ale priamo z toho námestia. A potom klasicky kanalizácia, ako ju poznáme. A možno sa niektorí pýtate, že čo je toto tu na za veľký kruh. Toto tu, ladies and gentlemen, budú, no nie budú, ale toto tu bude naše nové námestie. V prostriedku bude asi zatiaľ fontána, ale už som si tu rozvrhoval, že či sa sem vôjde vianočný strom a aj tento tu adventný kalendár. No, kvázi adventný venec, tak by som to skôr mohol nazvať.
Ale jednu vec, čo potrebujem poradiť. Čo je lepšie? Mať tu rúže alebo berisky? Lebo neviem, že čo tam pasuje viac. Ale toto tu bude jedinečné, keďže pokiaľ si pamätáte niektorí, tak to námestie, ktoré som tam mal vtedy, tak bolo spravené tak, že to bola iba jedna vrstva. Ale tu na je to... What the fuck? Tie zvuky sú také čudné. A tu ani nemá čo byť. A. No a vlastne tu na to je o jeden blok nižšie v prostriedku a o jeden blok vyššie hore. Plus s tým, že Orloj tu bude na tej nižšej časti a tu budú tie hradby klasicky. Lebo teraz tamten svet, ten som robil 3 štvrte roka, jak hovorím. Toto musím stihnúť za 2 mesiace, ale má to jednu výhodu aj nevýhodu. Ako výhoda je to, že teraz kvôli tomu, že zatvorili stredné školy, bude mať viac času na to, toto tu robiť a točiť videá. Ale zas ten mínus je to, že škola ma teraz začala baviť, takže je to úprimne škoda, že zatvorili. Ale aspoň vy sa budete môcť tešiť na nové videá. Ale proste takéto tu na odpadkové koše budú po celom meste. A v modernej časti ich vymyslíme trošičku inače už. Samozrejme potom tu na... Po okrajoch, jak už tu na je načrtnuté, budú tieto tu na moje obľúbené stanky. A potom tu budú ešte aj také mini stanky, dalo by sa povedať. Čo nebudú takéto tu na veľké, ale proste také maličké, čo aby sem zapadli. A tak. Ale my sa už poďme presunúť do klasického sveta. A ukážem vám, ako sa to má robiť? Pozrite. No, takže sme tu. Jak vidíte, ja v svojej nádhernej zbroji. A zatiaľ, čo ste... Niektorí ľudia, ktorí ste kúkali ten posledný stream, ste mohli vidieť, ako som... kvázi staval... No nie, staval. Nie, to bol iný stream, sorry. Niektorí ľudia ste mohli vidieť iba ako som cestoval v kreatíve, takže som sa musel potom dojsť pešo, čo bola otrava. Ale zasa som našiel dediny, v ktorých bol trošičku cenejší ľud. Takže už zo pár vecí máme. Samozrejme ešte aj tieto tu na rôzne druhy kvetov na farbivá. Potom rôzne saplingy, dokonca aj džunglu sme našli po ceste, čo keď som to hľadal v kreatíve, tak som ju tam vtedy nenašiel, čo je akože zázrak, dalo by sa povedať. Ale OK. Ale teraz tá nepríjemná časť, ktorú už teraz robím, neviem, možno takú pol hodinu, je to, že možno vám sem dám screen, buď cez celú obrazovku alebo do rohu, jak to vyzeralo. Tuna bol jeden obrovský kopec, ten už akože vidíte, že skopávam dosť. Toto tuna, čo vidíte, to je ešte nič, to bolo tuna ešte vyššie trochu a no ono to bolo rovnako vysoko jak tento tu kopec, takže si zoberte, že som dosť toho skopal. Takže tuna to musíme zarovnať ako prv, lebo tu budem stavať to námestie, hradbu, Orloj, potom tu alebo tu, kde to bude proste lepšie, budem stavať aj divadlo. A potom ma čaká skopávanie tohto tuná, aby sme tam ďalej mohli pokračovať. Ale poviem vám to tak úprimne, že je to extrémne ťažká robota. Takže toto tu by som neprijal ani tomu svojmu najhoršiemu nepriateľovi. Lebo pokiaľ si pamätáte ten stream alebo aj timelapse, ako som skopoval ten kopec na divadlo, to bolo tisíckrát ľahšie, lebo tam už som mal netherite-ový pickaxe alebo diamantový a išlo to už ľahko. Ale tu na to je tak tisíckrát horšie, lebo tu si musím vystačiť teraz s kamennými nástrojmi.
sa cítim jak na začiatku, keď som musel skopať tam ten obrovský priestor vtedy. Pokiaľ ste videli moju prvú epizódu, tak vy viete. Som musel totiž skopovať jeden taký, no nie, jeden, dva také kopce, aby to tam proste vyzeralo tak, ako to potom po zvyšok série vyzeralo. Ale bola to trochu dosť veľká otrava. Takže rozmýšľam, že ja vám to asi nebudem dávať ako timelapse, lebo to by bol že doslova, že 3-hodinový timelapse. Ja vám asi strihnem to, ako toto tu nakopem a potom si už iba ukážeme, neviem, buď pôjdeme branchmineovať, alebo si nájdem ešte zo pár gravelu a začneme makať na mesti. Lebo naozaj, toto tu na všetko, čo som ja tam stával 3 čtvrte roka, musím stihnúť, už to hovorím si teraz 10 krát, ale musím to stihnúť do decembra, keďže ja som bol taký, že tá pohoda, šave, chill, chlud, stačí, keď budeš max vydávať, neviem, pár epizód do toho, do konca roka. Že už máš takmer všetko pripravené, potom si spravíš už iba orlie hniezdo a máš. Ale nie, proste sa mi to muselo všetko vymazať. A to mňa na tom najviac štve. Lebo to, kebyže to bolo aspoň plánované, že ja by som to chcel. Ale práve že naopak, ja som to nechcel, lebo mne sa to páčilo, ja som sa toho nechcel zdávať. Ale aspoň sa už môžem použiť z pár chyb, ktoré som vtedy spravil. Ako teraz to už nebude také, že priamo za tou hradbou s orlom bude zoo, ale to mi až tak nevadí, lebo už kvázi som si to tu trošičku viac a lepšie rozvrhol, že jak by to tu malo približne vyzerať. Takže sa máte na čo tešiť. Dokonca bude aj viac livestreamov z Minecraftu, z toho dôvodu, aby sme to všetko stihli. Ale si tak zoberte, že tu som na úrovni 69, tu na úrovni 70. A ja toto tu dám na úroveň na jakú 68 či 67. Uvidíme, lebo tam dole, ako je tá rieka, tak tam je na kvázi výške 63. Takže musíme to nejak spraviť tak, aby to vyzeralo zároveň dobre, ale hlavne aby to nebolo také, že čudné. Keďže plánujem tu spraviť aj to jazero, ktoré som tam už mal spravené, ale sa mi to proste muselo pokaziť, takže hold, čo už. A na to, keďže tuna bude kvázi to naše centrum a ja to jazero nechcem mať, že dakde je úplne tam ďaleko, takže potom príde ďalšia nepríjemná časť, a to skopať túto horu, keďže toto tu vysuším a tuna bude to jazero a potom tuna bude ešte kus hradby a hora a od tej časti pôjde moderné mesto. A ináč mám aj dvoch papagajov a tu na jedného a druhého psa. Samozrejme teraz na zabíjanie draka sa ako kvázi vykašlem zatiaľ. Toto tu na je pre mňa také prvoradejšie, ale jakmile toto tu dorobím, tak samozrejme sa vrhnem na to sa pripraviť na draka. To by sme mohli dať nejaký stream, kedy by som iba lovil ryby a knižky a tieto tu veci a proste by sme kecali a ja by som sa tam zasa naopak pokúšal nájsť end portal a získať veci na to, aby sme ho mohli vôbec poraziť, toho draka. Lebo už to bohužiaľ nie je také ľahké, ako dakedy bolo, že s
ste proste vošli do Endu aj s železnou výzbrojou a zabili ste draka. Bohužiaľ odtedy čo chrli ten svoj fialový oheň, či čo to je, tak je oveľa ťažšie, ale aj nebezpečnejšie ho zabiť, lebo keď pristal vždy do prostriedku, mohli ste ho sekať mečom. Ale teraz vás môže už vyhodiť do hora a proste snažia sa ten súboj sťažiť, aby to bolo horšie pre skúsených hráčov, ale zas pre nováčikov je to taktiež niekedy ťažšie. Ja už som starší hráč, tým pádom by sa dalo povedať, že mám aj viac skúseností, lebo viem čo ako spraviť, aby to fungovalo a podobne. Ale zasa je tam to, že proste musíš niekedy to spraviť tak, aby to nielen vyhovovalo tebe, ale aj iným. Ale to je jedno. Hlavne teraz musíme porobiť toto tu. Takže ja vám to strihnem, keď to tu bude všetko zarovnané, pekné a úplne sam úžasné. Konečne som to po koľko? 2 hodinách dokončil. A vy už to teraz môžete vidieť za mnou. Už to tu vyzerá normálne. Okrem tých levitujúcich zopr stromov. Ale toho si nevšimajte, to pôjde dolu hneď. No, ale ja som vám ešte chcel toto tu ukázať pred tým, ako to tu budem upravovať. Lebo, tak si to povedzme. Tuna bude orloj a hradba. Takže orloj budem, dajme tomu odtiaľ to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, počkajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a takto. Samozrejme s tým, že toto tu nepočítajte, že to bude až také veľké, ten kus čo prečníva, to bude akože v skale kvázi. Tu na bude ešte hradba, jedna vežička, druhá vežička. No, bude to tu vyzerať útulne. Ale popravde toto tu bude asi tak, tá predná strana tu na bude tak potadial to. Nie taká veľká, ja som vám len hovoril obrazne, aby ste si to vedeli predstaviť, že aké to je v realite veľké, ale asi to bude iba takéto tuná. Lebo tu budem mať teraz nie problém, no, jak si tohto zoberiem, počkajte, stred. 3, 4, 5, 6, 7, 8, tuná je stred, tuná je nevadí. Tak, tu na je stred. A teda musí tam byť kruh, takže tu na raz, dva. No počkajte, ale teraz som to jak mal robené. Nevadí, spravíme to tak a potom si to keď tak upravím. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, raz, 2, raz, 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 2, raz, 2, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A takto tu na úplne dookola celého tohto tu na prvé, druhé. A vytvoríme si vďaka tomuto 3. Počkajte. Tu nám to trochu nevychádza. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva. 3.
Раз, два, три. No, už to bude vychádzať. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Nice. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva, raz, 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 dva. Jaj. A teraz sa mi to zase sem bude hádzať. Tak, paradan. Raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, raz, dva, raz, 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 dva. Raz, dva, raz, dva, tri, raz, dva, tri. No, takže toto tu nám bude, keď sa pozrieme tu na zhora, dajme tomu, potom čo tam vyštverám. Tak. Takto tu bude vyzerať ten základný veľký kruh, kde vlastne bude aj následne ochos, no ochos. Aj, počkajte, teraz to mám prebindované. No, a teda odtaďal to, raz, dva, tri, pol blok dole je tuna, takže raz, dva, tri, štyri, päť, a tuna, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, raz, dva. No a teraz takto tu nám bude kruh. Tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, raz. Abo dáme dvojko? Neviem. Musím si to ako prvú načrtnúť, že jak by to vyzeralo. Potom budem robiť až konečné závery. Ale to mi trošičku kazí plány, keď by tu naboli dve. Takže to bude trošičku menšie, ale nie zas až tak. Lebo keď sa na to pozriete, tak stále to bude dosť veľké. Počkajte chvíľu. Strich. To je, keby to vrtuľník lítal, počúvaj. No. Takže sme tu späť a keď už som tu tak hore, tak to vyzerá v celku ako kruh. Možno to dáme iba, že tu na jeden blok a že to bude trošičku menšie, asi takéto tu a nie až také veľké. Ale bude to vyzerať stopro dobre. Nice, dobre, to som prežil. Prežil. No. A to by bolo pre dnešok už asi všetko. Ja teraz tu v offscreene sa pokúsim spraviť tu na námestie. Orloj možno začať. Hradby začať. To čo bolo? To aké byliška skapiňala. Nevadí. Takže začať orloj, hradby. Tu na potom bude to divadlo na tejto strane, ako sa pozeráte, a tam bude vlastne obrovská hora, na ktorej budeme mať nielen jedno, ale možno aj viac orlých hniezd. Aj keď viete, čo je ironia, že síce ja to nazývam orlým hniezdom, ale pritom tam ani orly, ani vtáčiky nebývajú nič, proste mŕtvo tam je. No. Ale za mňa toto tu nám bude vyzerať tisíckrát lepšie, jak ten môj starý svet. Len to musím spraviť. Ale ešte tu na pod tým bude musieť byť spravený ten... tá kanalizácia, takže už to musím predkopať teraz. Čo bude trošičku v opus, ale...
My si nejak poradíme. No, takže pokiaľ sa ti dnešné prvé videjko z tejto tu bohužiaľ novej série páči, nezabudni hodiť like, prípadne odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ, majte sa, čaute sa. Napíšte mi, aký pozdrav by som mohol dávať na koniec videí. Takže zatiaľ, čaute.